Tak dobrý deň, rád by som demonstroval svoj projekt do IMP, konkrétne zadanie svetelná tabuľa. Tabuľa vlastne umožňuje okrem prepínania správ aj nastavovať napríklad rýchlosť posúvania správy. Vlastne tu sa to znižuje a tlačidlom SV3 a pri vlastne ako keby pretečení na tú najnižšiu sa to vlastne dá na tú najvyššiu možnú a potom vlastne sa to zase tlačidlom dá znižovať. Ďalej vlastne môžeme nastavovať jas správy, opäť podobne tlačidlom SV4 sa to vlastne znižuje. Vlastne pri dosiahnutí najnižšieho jasu, čo je, že správu nie je vidno vôbec, tak sa to vlastne zase prehodí na 100% jas. Pri ďalšom stlačení ďalej vlastne tú rýchlosť asi môžeme trošku zvýšiť a prepnúť na nejakú inú správu. Môžeme meniť farby. Vlastne tabuľa podporuje v RGB farby, potom SMI, teda Cyan, Magenta, Yellow a vlastne nejaké odrody ako Violet alebo Indigo. Ďalej vlastne bielu farbu a si trošku znižíme a zároveň vlastne aj duhovú farbu, čo je ako keby, že sa to vlastne prenastaví pri každom vlastne ako keby prepnutí index, vlastne, ktorá farba je aktívna práve v duhovom režime, čiže vlastne to vyzerá, že ako keby každý pixel mal inú farbu, keďže sa to vlastne tak rýchlo hýbe. A vlastne ešte tie zvyšné správy asi by som mohol ukázať. Vlastne niektoré sú doplnené aj nejakým jednoduchým pixel artom, ako môžeme vidieť vlastne. Videli sme to srdce pri tej prvej správe, toho smajlíka pri tej druhej správe. Tu vlastne máme nejaké hodiny, potom ďalšie správy sú vlastne nejaké jazykolami, strč, prsk, krk a tak. Tu na vlastne jeden český, jeden anglický a vlastne posledné správy sú samostatné pixel arty, čo je vlastne tu je samostatné srdiečko, samostatný smajlík, samostatné hodiny a tu na vlastne máme všetky tri dokopy. A to je asi všetko, tak ďakujem za pozornosť.